Takže čaute ľudia pri novom videu a dneska si zahráme Fish. Mám to trošku rozohraté, sorry ľudia, že som to nezačal, ale som teraz ani nemohol skôr natáčať. Ale ideme na to, ideme teda schytať ryby a skúsim natáčať teraz viacej aj. Takže spálili sme sa na Sandstone Island. A potom pôjdem mojou loďou niekam schytať do Rosses Bay alebo niekde. Choďte si určite zahrať toto Roblox hru, lebo je to vlastne celkom sranda. Ale je to, na začiatku je to trošku ťažšie chytať tie ryby, lebo ja som rageoval pri tom. No ale poďme k videu, kde čo som chytil. No, ľudia strašne ako rybu som chytil, že glassfish, to je taká neviditeľná ryba. Toto som nechcel. Za koľko to predá? Čože? Ja toto predám. Čože? To koľko mi dal peniazy? No nevadí, ideme do Rosses Bay, asi by som išiel. A neviem, či by som si nešiel kúpiť Stevie Rod, alebo kde to predávajú. Zdá sa mi, že Rosses Bay. Tak asi ideme tam. Môžeme si aj skúsiť na oceáne zachytať. Napríklad toto už je oceán a to najviac chytíš tie mytické ryby. Sa mi to raz stalo a chytil som na oceáne 2. Ale je ťažké s nimi potom bojovať. Takže tak. Ježiš, netrafil som shake, ľudia, som Jožo. Do komentu potom môžete napísať, či by ste chceli viacej takýchto dielov. Môžete aj napísať, z čoho, ako tie hry. Tak, a máme výkričník, ale neviem to mytická ryba. To podľa výkričníkov to viete. Ak je to iný výkričník s iným zvukom, tak... Chytil som krabicu. Čo v nej bude? Aha, ja som dostal... jak sa to volá? Tieto... ja som zabudol, som úplne Jožo. Chcel by som ísť do toho Rosses Bay, len neviem, akým smerom je to. Aha, tam je. A zdá sa mi, že tam bolo to miesto, lebo ja som to aj chytal žralkou. Teraz ešte si to možno chytám na oceáne. Let's go. Dobre, žiadne let's go. Už ani hostia to nemám. Čože je trošku rýb a zajtra mám turnaj, takže nebudem asi zajtra mať dáke video. Ten turnaj je dlhý a zajtra nemám čas robiť video. Takže sorry. Ale čože? Ja viem, že to není až také dobré, ale je to dosť veľké. Takže to je dobré, ľudia. Shake. Shake it up. Shake it up. Dobre, po tomto hode už by sme mohli ísť na ten Rosses Bay, si myslím. Už mám 71 strik, to je celkom dobré. Ja viem, ľudia, niektorí dosť toto... tu nejak. Dosť toto veľa ľudí teraz hraje a sú v tom oveľa lepšie, ja nie som najlepší. Toto tak som, prosím, nesmiete. Dobre, sme v Rosses Bay a... shit, tento preletel. Áno, tu by malo byť to miesto, tu chodím chytať morské koniky. Aha, ne, toto není ono. Ale tu chytávam paprotýšky a to som žrálkou, že murečky. Je to dosť. Tak skúsim to tu, ale neviem, kde predáva ten Stevie Rod. To by som ešte v tomto dieli chcel ukázať. Ten Stevie Rod.
Počkaj. Tak. Ináč ten skúter je dosť dobrá ako malá loď, ale je to dosť rýchlo, takže ten čo má za rod, jaký angelik. Aha, to čo tu mám? Ja som si tam nevšimol, že doktor, aha. Asi to nechcem. Ježiš, ja neviem kliknúť to shake, ja som už úplne neožil. Poď, už to bude mať. Ja to chcem ukaziť, lebo ten žirák úplne bojuje inak, jak tá ryba. No, presne takto bojuje, neviem, či to nebude ten žirák teraz. Že sa furt tak hýbe a áno, je to on. Chytil som ho, je to ten žiralok. Čože, ten je veľký. Nice. What? Pekný catch. Chcem ten steed rod. Neviem, či ho nepredávajú tu na. Že nie je to vidieť. Kde tu je krystal? Ale zdá sa mi, že tu nie to predávajú steed rod, ne? Ježiš, kde to predávajú? Ja som nevedel. Áno, tu je to. Steedy rod. Let's go! Máme nový rod. Tu na Equip. Ľudia hovorí, že je to veľmi dobrý prúd. Tak ideme to skúsiť. Čo nie? Ten čo tu má za loď? Ešte sa pozriem, aké to má v vode. Či by som si nechcel dáku. Aha! Táto hovorka. No to by som si mohol poriadiť. 7 000, ale táto je dosť dobrá. Táto aj dosť stačí, lebo koľko to stojí? 4 000, 2 000 táto voda. Tá je dosť dobrá. No tak to na sedačie. Ale niekde, to čo tu je? To čo je, ľudia? Ja som toto ešte nikdy nevidel. To je taký vír. Poradte mi v komentoch, ak viete, čo toto je, lebo... A prečo mám taký veľký shake? To je taká obrovská ryba, alebo čo? Prečo mám taký veľký shake? Čo to je? Som zvedavý, čo idem teraz. Prečo tak dlho to klikám? Však, ale to je normálna ryba. To bol normálny vykričník. Neviem, na čom je tento vír. Toto som chytil. Ty kokos. To je jaký neviditeľný. Jožo. To dám sem. Tak ne. Prosím. Ale idem chytať v tomto víru. Lebo neviem, čo to je. Ani, ale trošku sa mi zdá veľký ten shake button. No, aj tak idem to skúsiť ešte, či to niečo nechtem zaujímavé. Toto vyzerá také ako keby vodný tornádo, taký vír. To vyzerá dobre na ryby. Farming len dostávam klasické, takže ja to nechápem. Prečo, ale okay. Sardinka. A ono mi to odlišilo. To si sa Ale stále mám taký veľký shake. Čo je? To som mal chytiť niečo dobré. Tak. Prosím, dáku mytickú rybu by som vám chcel chytiť. To nie, oni tieto klasické sú. Poď. Čo? Čo je? Shake it up. To bolo cringe, ale čo už. Ježiš, ja mám ešte tento quest, že Starjan. To je na Snowy Caps, alebo jak sa to volá. Neviem, Snow Cap Island. Tam to viem chytiť na tých horách, ale teraz tam nejdem.
Poď, prosím, taký dobrý výkričník, mytická ryba. Alebo nie. Ináč v tejto hre ešte som nechytil toto, jak sa to volá, chobotnicu. Makrela. Ešte jedno dáme, ideme to predať. Už to pôjdeme predať. Poď. Bum, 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 bum. Koľko? Aha, dobre. Poď. Dáme, to je taká klasická ryba. A vyzerá to asi na žraloka, aj keď halibut. No, to je celkom dobré. Ale ja by som ešte išiel na ten snorkel. Alebo terapina. Ja si to nepamätám, kde som našiel to dobré miesto. Tam vám normálne dávali toto. Vám dávali, keď ste chytili mytickú ako rybu, morského koníka, tak vám za to dali 3000 niečo. Aj 4000. Takže to je insane. No, ale aj tak. Idem sa pozrieť na tento Terrapin Island, že čo to je. Ja neviem, kde ten Vikingový Island? To je on, že? Toto je on? Ja neviem, toto je taký. To je taký iný island. Ja aj to je tento, kde ani nemajú toto predávača. Toto nie je dobrý island, ale kde mám loď? Kam mi ušla? No. Tak, ešte sa ideme pozrieť na jeden ten island. Skúsim to predať. Musím sa pozrieť, týmto smerom by mal byť Snowcat Island. Kde? Nie je to nice, kaďal nám smerom. Snowcat. Čo je to, čo je? To čo tam je? Aha, to je loď, ale to čo tu je? To sú tie víry. To sú tie víry. A! Čože? Ľudia, čože? Toto som nevidel. Čože? To čo je? To čo je také tako? Nocturnal rod. Prečo tak hovorí? Dorliti. No ľudia, tak toto musíme pozerať viacej. Lebo o tom to vážne nevedel. Let's go, to kde sme? Where I am right now? Som si myslel, že ma ten vír normálne zobral, že som zomrel. A tu ma taký týpek normálne chytá. No toto si musíme ďalší pár nechať na ďalší diel. Normálne si toto musíme nechať. Tu nám budeme rybárčiť ďalší diel, ak urobím. Ešte. Ten mám 552, tento sterik. Vedľa mňa tento Goku s bielými vlasmi. Ty kokos, na to hral 106. To čo chytil? To čo? No, čo je? Pro Fisherman, Funburger. Ukáž. To je pekná ryba. A dostal som Pro Fisherman. Takže toto je všetko na tento diel, ľudia. Toto si necháme na ďalší diel. Veľmi sa na to teším, lebo neviem to. Keď som teraz zistil, že tu niečo takéto existuje, tak zatiaľ